¿Te lo asesinas? Čaute, zase pri novom videu. Začnem od začiatku, aby som veľa nerozprával. Toto video robíme, pretože dostal som na odskúšanie nový notebookčik od Asusu. Asus ZenBook UX 305. Presne. Aby som nebol neslušný, predstavujem vám túto dámu sediacu naľavo odo mňa, paniu slečnu. Je to moja sestra. Ja viem, zdravenie je ťažké, ale všetci si cez to musíme preskákať. Ale naspäť k notebooku. Tento notebook disponuje novými... tento notebook disponuje týmito štatistikami. 512 GB SSD, 8 GB RAM, 10x rýchlejšie USB 3.0 a 802.11ac Wi-Fi, neviem čo to znamená, ale má to Wi-Fi. Wow. A veľa všetkého možného. A čoskoro uvidíte aj reklamu, ktorú som na tento notebook vytváral, bude na kanále čoskoro. Čoskoro neznamená o 2 mesiace, ale o 2... mesiac a pol. My si ideme zahrať prehliadačové hry, pretože každý pozná určite ten pocit, keď hral s kamarátom, alebo so sesternicou, alebo s tatkom nejakú hru na počítači, bolo to úplne super. Takže my si to ideme zopakovať. A tuto už vidíme stránku nemenovanú, kde si ideme zahrať našu dvoch obľúbených hru. Takže pozor, dám si to takto na plné okno. Presne, a začíname. Máme tu player 1, player 2 a máme tu červenú, oranžovú karičku, zelenú karičku. Dáme si 2 minútky, to nám stačí a ideme na to. Start game v tejto hre je to úplne jednoduchá, ide o to, ja som zelený, ty si oranžová. Trafiť loptu do toho druhého branky. Je to veľmi zložité, pretože je to, vtedy sme to slovičko ešte nepočul, ale je to rage hra, ako sa patrí, naozaj. Mne to nejde. Počkať. Dobre, ideme ďalej. Už viem, ako sa to robí. Teda spomínam si, pretože my sme toho nahrali naozaj veľa. Nie. Ja som mal na toto vždy šťastie. Ja som nikdy takýto gól nedostal. Dobre, ideme na to. Musím to vyhrať. Máme už len minútu. Nie! Vlastný gól, na toto vlastný som mal vždy no, tiež áno, šťastie. To tiež, áno. Tak, jak mi nedával gól nikto iný, tak som si dal gól ja. Čo to? Mne to nebočí. Už mi to bočí, dobre. Mne to bočí až príliš, by som povedala. Ježiš. Ja som mal na to jednu veľmi dobrú techniku. Teda dve techniky. A jednu vám predstavím. Keď ona... Nie. Vy mu dáte... Vy to nesmiete povedať. Keď to budete hrať... Nie. Ja som si dala vlastný gól. Stačí rozprávať, vy hráte. Ale nie. Keď to budete hrať, tak vám poradím. Vy sa tvárte, že hrajete, buďte ticho. Že teda tu takto si niečo robíte vzadu, ale... Vy pri tom potom sa rozbehnete. Nesmieš stlačať nič okrem V a SD. Nič. Ja sa točím a nič nerobím. Aha. A sa točím. A už sa netočím, dobre. Takže konečne poviem moju taktiku. Takže sa takto rozbehnete. A keď bude v najväčšej nádeji, tak BUM! Odstrelíte ju preč. A potom si takto zoberiete guličku. A dá si vlastný gol. To je prvá možnosť. A druhá možnosť je... Že začnete sa takto točiť a nemá šancu na nič. Môžem sa aj nepozerať. BUM! takže tak, dobre. Dohráme tento posledný zápas, to je 45 sekúnd a pustíme sa do ďalšej hry. Dáme toto jednoznačne. To musíme dať. Ale ja to neviem. Toto musíme dať, milí diváci. Toto je hra, ktorá nám robila ešte väčšie nervy. Lebo ja ju neviem hrať. Dobre. Hra spočíva v tom, že sme dvaja čierni. To nie je rasistické, čierny, hnedý. Sme dvaja hnedý v bielom oblečení, poskakujúci do rytmu salsy na pláži a ideme sa mlátiť. Ideme na to! BUM! Hej, to si jak robil. Áno, toto sme nemohli robiť, pamätáš? Toto. Hej. Toto bolo zakazané, Prečne. Lebo to je iba, to bolo také ľahké kopy. Ty nekopaj do mňa. Však ja, nie. Treba kombinovať, tu je hlavne pri tejto hre dôležité kombinovať šipky. Kakalinka maja. Tak, dobre, už máš menej života. Tak, kopnem, buchnem.
Kopnem ťa, buchnem ťa. Folklor. Teraz pozor. Počkaj. Nie. Teraz si dám efektívny boom. Počkaj, počkaj. Teraz ťa vypnem. Nie. Daj pokoj. Ťa. Nie. Teraz ťa efektívne vypnem. Nie. Každý na svojom mieste si robíme svoj. Boom. Slow motion 3 FPS. Ale už som to začala vedieť hrať. Tak nakoniec sme sa rozhodli, že si nedáme hru pre dvoch, aj keď je ich tam ešte požehnanie, ale dáme si DJ Sheep Wolf Mixer 3. Vymixujeme si nejaký nový poriadny hit. Storočia. Mi sa to nevyzná. Miroslav Bača a jeho hudobný mix tejto zimy Vianoce 2015/16. Čo je, ako by si sa tom vyznal? Mix máme pustený a pesničku si dáme do toho. Dáme si pesničku o Asus počítači. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Pozrite sa do popisu, sú tam informácie o mojej stránke, o mojom Facebooku, o mojom Asku, na ktorom sa môžete pýtať otázky. Taktiež sú tam informácie o tomto novom notebookiku, ktorý práve si môžete zakúpiť vo všetkých obchodoch, ktoré predávajú tento notebookik. Ďakujem, že MK súhlasila, aby mi pomohla s týmto videjkom, pretože predsa len hrať tieto hry s tým, že som si zaspomínal na staré časy so svojou sestrou, bolo veľmi príjemné. Majte sa pekne, rozlúčime sa, nemám rozlúčenie. Počkajte! Whoa!